Vážení priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu Grilovačky. Ak neviete náhodou, čo ide, my, traja belosi v strednom, predstrednom veku, bielej farby, budeme komentovať videá z celého sveta a budeme si z nich robiť srandu, tak ako to býva v našich končinách zvykom. Dnes budeme sledovať iba české videá. It was clear something wasn't quite right with Czech President Miloš Zeman when he wobbled into Prague's St. Vitus Cathedral to inspect the nation's crown jewels. After staggering into the room for this rarest of ceremonies, he needed to prop himself up against a wall, as the 700-year-old emerald-encrusted crown of Bohemian King Charles IV was placed on the altar. Zeman, whose post is largely ceremonial, appeared to be struggling to keep his balance and his eyes open. His swaying back and forth caught the... Už si sa niekedy nadrbal tak, že si skončil v správach. ale zahraničný. Tak takto, ja som rád, lebo toto ukazuje Česko ako ten liberálny národ, oproti nám teda liberálny národ, ktorý majú sú, lebo keď si zoberieš, tak s trávou tam môžeš byť na ulici, jej homosexuáli majú registrované partnerstva, Japonec môže byť fašista. Je to... Dosť taká liberálna krajina, zjavne proste človek s farbou mŕtvého korálového útesu môže byť. On sa tak aj vial. Ale proste... To by malo byť... Pustíme to ešte raz bez zvuku. Teraz vidíme veľmi starého jedinca. Na sklonku jeho života, ako sa nechá unášať prúdom. Metylalkohol. Živí sa prevažne parazitovaním na voličských hlasoch. Bože, on normálne, on podľa mňa pozeral na ten vankúš, na ktorý dávali tú korunku a on čo, ja tak by som si lahol. On videl kadidlo, si myslel, že tam má popolník. The 68-year-old hard-drinking, chain-smoking head of state makes no secret of his boozing. In the past, he has extolled the virtues of alcohol, and during elections, it was joked his campaign bus ran on Bekarovka. Nie, ja rozumiem, lebo toto sme asi zažili všetci, keď prídeš po takom dobrom záťahu domov a máš od tej poldruhej taký dobrý nápad, že idem si spraviť ešte jeden chlebík. Toto som ja v kuchyni zápasiaci so všetkým, čo tam je. Teď tu máme příběh, který jakoby se stal ve vzdálené divočině, ale je skutečně z České republiky. Celou noc musela strávit v lese na Jihlavsku 57-letá žena. Uvízla totiž v kořenech stromů, odkud se nemohla dostat. Navíc ze šoku ztratila řeč a tak si nedokázala ani přivolat pomoc. Tento neuvěřitelný příběh má naštěstí dobrý konec. Ráno se ženu podařilo nalézt a je v pořádku. Tak tady mě sjela noha. Už jsem zapříčila tam do toho. Zdena Novotná v Řídilově na Jihlavsku je s kamarády na dovolené. To, jak mu padla ta klobása. Oh. Prostě. A teraz můžeme dať hlasovat, že či platí 5-sekundové pravidlo. V Jihlavsku. Sice na Jihlavsku platí aj 20 minút. Musí platiť 5-sekundové pravidlo, inak by Zeman už prostě... Jeho musia po 5 sekund vyhnúť, aby ešte mohol byť prezident, podľa mňa. Večer se jde jen tak projít, po pár metrech se ale vycházka mění v boj o holý život. Celé tělo má zaklíněné v kořenech stromu. Mňa zase veľmi baví ten fakt, že ju prostě donutili tí presne, ľudia z médií, toto, že ešte raz by ste sa mohli zaseknúť na kameru, prosím. Bolo to také traumatizujúce, že som nevedela rozprávať 11 hodín. No, mohli by ste nám to ukázať? Dostat se ven je nad její síly. Ta noha prostě, dokovej se nedostanete, vytáhnout nejde. Je 50 metrů od chatky, 50 metrů od přátela. No, ostaňte, ještě si vás natočím takto zhora. Toto nejsou ty české videa, že mi kupujeme. Ale, jakože, vyzeralo to dost pohodlně. Vyzeralo to, že dost pohodlně, že ona vlastně chilluje prostě, víš. Že... Možná ani neseklo. No, jinak. Ale akože videl som Babo Všesky, toto má zatiaľ lepší scénár. Přátela přesto strašne daleko, kvôli leknutí nemôže vydať ani hlásku. Posttraumatická porucha v plném rozsahu po autonehode. Takže když sa leknu, tak prostě najednou přestanu mluvit.
To je super, ale akože, keď ťa nasere, vieš, že veľa rozpráva, vieš, na manžela a manžele, bú, vieš, jedna z hodin kľud, vieš. Ubíhají minuty, pak celé hodiny. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Marně jí hledají kamarádi. Mně se páči, že ju zasekli a týpka, no a teraz sa tvář, že hládá. A my sa budeme tváriť, že je noc. A čo, Ale vybrali si toho jediného typka, čo mal maskače. Aby ani ona jeho nevidela náhodou. On ešte stále tú klobasu, čo mu padla hlada. Zdeno! Zdeno! Urob sa, že kričíš. Ve tmě chodili pár metrů od ní, neviděli a ona se jim ozvat nedokázala. Bouchání do kořenu nebylo slyšet. Strach jsme měli, protože jsme nevěděli, co se děje. Promítali se mi hlavou vojáci z první světové války. Byli v zákope, byli mokrý. Museli vydržet, takže musíš vydržet taky. Kránu přestává veškerá legrace. Paní Zdena je úplně vyčerpaná a promrzlá. Odskočit se si nemohl, takže zahřívala mi teplá moč. Se svítáním konečně přišla záchrana. Kamarádi ji objevili. Paní Zdena zůstala v kořenech zaklíněná celých 11 hodin. Nebylo tady do smíchu. Kromě několika šrámů se jí naštěstí nic nestalo. Na tuhle dovolenou ale jen tak nezapomene. A do lesa na procházku už prý nikdy sama nepůjde. David Pick, Televize Nova. Jsem jediná, která může dělat rituály, nikdo jiný. České a Slovenské republice nemá bylinky přímo od šamana brazilského, takže... Nikto nemá bylinky od šamana, keď takto žmurkneš, nehovoríš pravdu. Aký brazilský šaman? Ja si predstavujem, že to je taký ten fejkový Indian, ako hrával na námestiach proste s tými CD-čkami. A... Hej. A jej predal vrecku majoránky proste. Hej, to sa mi tiež stalo, ale nechcel som bylinky od hlavne... šamanizmus. Keď ona má bylinky od šamana, ona je potom čo? No, okrem iného je kresťanka, ako vidíš. Aha. To už začína dávať zmysel. Á, jasné, hej. Takže ona môže robiť katolické rituály? Ona má podľa mňa živnosť na viacej. Od noži. Náboživnosť. Ale podľa mňa všetky reklamy od... Všetky reklamy by mali byť točené takto. Odteraz, že jeden človek na mobil zo spodu a rozprávať len proste, len holú pravdu. Takže dělám rituály na cokoliv, ruším prokletí, prostě nebuďte hloupí, služby mám placené. Ďaká za ten cum. Rituály za poloviční cenu, to znamená, že na tom opravdu, ale opravdu vyděláte. Vyděláte! Dajte mi peniaze, takže vlastne zarobíte, lebo som chcela viac. Ale čo keď pôjdeš, čo keď jej dáš love za to, aby ti urobila rituál na to, aby sa ti vrátili peniaze? A výsledkom toho rituálu bude, že ti vráti peniaze. Potom ťa prekľaje, keď na to príde, a ty ku nej prídeš, aby ti zrušila prekliatie. A na tom nezarobíš, ale... Ja len tak nejak premýšľam, že koľko môže stať taký rituál. Inak? No, akože... do konca ledna iba polovicu. Jedné noci o půlnoci mladá dívenka jde spát. Jak byste viděli, takýto mesiac mám zlé zprávy. Je to vůbec dobré. Prichádza tsunami pravděpodobně. Dobre, čo robila táto holka? V ten moment upír Dex ze své skvíše vylézá a šeptá, budeme si hrát. Keď typka make-upovali, niekde v polke povedal typek, niekde, niekto, že to už je asi príliš veľa. A niekto povedal, nie, nie. To je len začiatok. Vieš čo, ja mám zlú správu pre teba, toto nie je make-up. Oh. To je tvár človeka, čo žije na Ostravsku a dýcha ten vzduch. Odbyla půlnoc, doufám, že nejseš unavená, vyskočím na tebe. Ber nohy na ramena. Možno ja som debil, ale nie je toto znásilnenie. Zakousnu ťa, vysajú ťa, protože seš kus. Když máš veľký oči, nebo ty máš plus. Keď bude behať takto... Keď bude behať takto, nikdy v živote nikoho nechytí. Takto nebeží človek, čo je hladný. Přes
ten. Spím a nechci sex, ale o půlnoci to jsem upír Dex. Dex, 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 chce mít se mnou sex, chce mě to postavit. Pojďme spravit pesničku, která bude o sexe. Čo sa rýmuje so sex? AX, BX, sex, Dex máme. Já si myslím, že toto je taký ten vyšší level, že prostě keď vyrastieš z Mira Jaroša a potrebuješ niečo, kým sa dostaneš k Rytmusovi. Toto je presne ten level. Chcem mít se mnou sex, chcem mít do postele a vysát mě na ex. Být doma, zhasnout a jít spát, ale upír Dex nespí, chce si se mnou jenom hrát, chce ode mě sex, co horšího se mi může stát, co se může stát, co se může stát. Co nejhoršího se může stát? Podle mě toto. Podle mě toto, že kludně by som se nechal pojebať upírom, a to znamená, že nemusím být v tomto videoklipe. Som ochotný najít najbližšího upíra a vyfajčiť ho na městě. A to nebude na kamere. Normálně, ale že jak natočit thriller prostě v Čechách. Nemáme Michael Jacksona, nehadí. Máme zmalovaného typka, těž chcel být bělý. Bělý? No. Nemáme monštra tancujúce, nevadí. Omotáme dvoch ľudí hajzlakom. A budeme sa tváriť, že sú one. A potom najviac sa mi páčila choreografia barmana. Ja neviem tancovať. Rob toto spoza baru. Nech je ľuďom jasné, že pozerajú hudbu. Kde sú Eva a Vašek, keď to človek potrebuje? Robíš to zle, kamo! Fakt, keby za mnou... Toto není sex! Bez ohľadu na to, čo poviete svojim, toto není sex. Ja to celkom zrušujem. Môžeš to pričovať. Čo mala krč? Ja si to len predstavujem, že poďme sa... Ja sa musím prekrmiť, OK. Je to dobré pre teba? Hej, no, toto už netromfneme, čo? Drahí českí priatelia a vy všetci ostatní z iných krajín, ktorí ste toto sledovali, verím, že ste sa zabavili pri našich veľmi úprimných komentároch na vašu kultúrnu produkciu. Dúfam... Nevypadali vlasy pri tom. Veríme, že si nás prijete pozrieť aj naživo. Keď chcete vidieť naše vystúpenia, nájdete si silnereči.cz, kde sú vyfiltrované iba české, iba pre vás. Žiadne slovenské mesta, iba Rožnou pod Radhoštem a podobné vymyslené slova. Takže silnereči.cz, my sme Silné reči a toto je Grilovačka. So mnou tu dnes boli Matej Magovický, Martin Hatala, moje jméno je Marian Cár a vy jste byli skvělí. Děkujeme pekne.